to mrzí, ale všetky lety z Clevelandu boli zrušené kvôli nízkym teplotám. Snehová kalamita mu zrušila vianočné plány. Môžete dnes prespať u mňa na gauči. S rodičmi mi to ide. Tak to si užijete. Ale jedna vec letí v každom počasí. Poviete, že ste môj priateľ. Láska. Čo? Vidím, ako sa na seba pozeráte. Človek sa niekedy vnorí do svojej roli. Ó, naša Meryl Streepová. To, čo k tebe cítim, je skutočné. Romantická premiéra. Klamal si mi. Keď vločky láske prajú. Vo štvrtok o 21:45 na Doma.